Prosím vás. Ano? Priviezli mi sem dceru v sanitke. Spadla zo stromu. Ja som ešte utekal po deti. Ach, tak to vaše dieťa zabíja vtáčikov. Prosím? Janka je svojská. To je normálne. Prosím. No, viacerí ľudia sú svojskí. Napríklad aj ja. Ale vtáčika som ešte nezabila. No dobre, tak je na operačke, nech sa páči, sadkajte si. Okay. Počkajte chvíľočku, dobre? Pani doktorka? Áno, chlapec? Umrie moja sestra? Nie, neumrie. Teda, ak sa nestane niečo nepredvídateľné. Ako napríklad alergia na anestézu, vieš? Alebo srdcová vada. Takže môže umrieť? Áno, môže. Ale je to veľmi nepravdepodobné. Pravdepodobnosť je tak jedna k miliónu. Ja som dúfala, že umrie. Keď príde domov, tak nám všetkých zabije. Anička, Gregorko, poďte. Poďte na koláč. Malika, počuli ste to? To som počula. Tak toto je už aj na mňa cez.